Ako mojako, ale mako jako pako. Ľuda, čo ľuda. Po starom, Karka, po starom. Taká som ti nevyspatá, unavená. Však hovoril som ti, že tie diskotéky nie sú pre nás, ale ty nie. Ty tam musíš každý pár, že tak s následnou ričou. Kali, Klarika, nebola som na žiadnej diskotéke, ale v Miláne. Na čože? Na plastickú operáciu? Ale čo by na nákupoch vnúčka má Stuškovú? Vieš, ona chodí na gymnáziu. Moja tiež. Čo, chodí na gymnázium? Nie, tiež má Stuškovú. A ty už máš šaty? Mám, Ružejka, mám. Bola som u nás v čiernom balogu u Betky, v sekundárke. Juj, ty musí byť krásne. S výstrihom, moja s výstrihom. No dúfam, že si predtým oholíš hruď. Ružejka, však ty ma chceš normálne napáliť. A čo si ty, Klarika, kompakt disk? No som velice zvedavá, ako si ty. Chceš napchať tie tvoje chlapské ramena do toho, do tých ramienok. A koľko stane ten svoj šaty? Kilo? Nie, až 3 kilá. A kam chodí tá tvoja vnúčka? Na akú strednú? Na strednú lesnícku moja. Hej? Hej! To nemôžem. To je šaty. Ruženka. Ruženka, ty, neštívam už. Daj dočo. Čo, tvoj vás začo tak? A akú značku si si kúpila moja? No, Dolce & Gabbana. Ako ináč? Čo ty si... Viac? Ako ja? Nie, Bože chrán, Klárika. A tvoja vnúčka chce ísť akože z tej strednej na vysokú? Na betón, Ruženka, na betón. Ale tvoj tón sa mi vôbec, ale vôbec nepáči. A myslíš, že zmaturuje? Ruženka, varujem ťa. Čo je dosť, to je dosť. Neurážaj moju familiu. No keď bude po babičke, ja ti neviem. A ty stará na nič, oditeľ, že takú zadeš? Veď vieš, že medziľudské vzťahy treba riešiť diplomatickou cestou. Viem moja, bohužiaľ. A čo budeš zajtra variť na obed, moja knedľa? Nie, rogálo.